No, takže takto som začínal a proste chcel som proste lepšie výsledky, hej, snažil som sa a už som bol možno aj troška frustrovaný a napríklad, čo ma aj potešilo v ten moment, čo som ani nikdy nečakal, ten moment, že napríklad Gríši, čo je náš vlastne CEO, tak mi napísal proste DM, predtým som s ním ani nikdy nejak extra nekomunikoval, aj keď sme sa videli skoro každý deň, tak mi napísal, že hej, že vidí, že sa snažím a proste, že si to váži a tak ďalej, že to je proste super, ale že mám akože mať nejaký ten balans a vedieť povedať nie, hej, na niektoré veci. A už vtedy mi to povedal, tak už vtedy som to mal v hlave. A toto ma napríklad tak veľmi motivovalo, že niekedy, keď je človek frustrovaný a proste chce mať lepšie výsledky, tak stačí proste iba, aby počul niekedy, že hej, že vidím, že sa snažíš, že robíš to super, hej. To proste niekedy človeka tak namotivuje, že bude robiť ešte 3-krát lepšie tie veci. Príjemný deň, milí posluchači. Vítam vás v ďalšej epizóde Modernej firmy. Moje meno je Matia. Som všetko asi vo VZU, čo sa dá. Hlavne product owner, ako vždycky, a product nejaký lead. Dnes je tu so mňou vzácny nový hosť, Mario Letovanec. Čau, Majo. Čaute. Majo je vlastne frontend developer u nás. Dá sa povedať aj z časti taký lead. Povedzme, že tech lead. A dnes som si zavolal Maja vlastne, aby sme si trošku prebrali takú, povedzme to, že ťažšiu tému asi pre ľudí, aj keď asi veľa ľudí to zaujíma. A to je vlastne, že téma orientovaná na vyťaženosť človeka a nejaké vyhorenie, čo je o tom asi veľa článkov, kníh napísaných a veľa už TED Talkov to nazvime nahratých, ale chcel som dnes, aby sme pokecali viac o tom, že ako ty možno z tej postavy toho developera to vnímaš vlastne, lebo ono to vyhorenie a ten tlak sa všetko prejavuje vlastne v tých, asi v každej línii, ale najviac v tých predných líniách toho developmentu, kde vlastne ide ten sám výtlak. Tak vedel by si nejak, že aj možno pre divákov trošku približiť na začiatok, že čo to je vlastne to vyhorenie? Vyhorenie? Tak v zásade je to podľa mňa, že aj kombinácia stresu, takého pracovného, veľkého, a možno aj takej nedocenosti, alebo veľkej proste námahy, ktorá je spojená s nedocenosťou toho človeka, ktorý sa proste snaží a pracuje. A táto kombinácia proste, podľa mňa sa dá nazvať, že to vyhorenie, ale že vyhorenie nie je vyslovene, že hej, že cítim stres, cítim teraz možno nejaký tlak, som unavený, hej. To by som nenazval, že vyhorenie, to je proste také, že ešte normálne, ale dlhodobo vyslovene, a keď už to ovplyvňuje aj ten súkromný život, aj ten pracovný, hej. No, za mňa to je proste, keď človek už ako keby nezvláda si naložiť viac na seba, proste nezvláda viac stresu, nezvláda proste robiť to, čo doteraz robil, v takom tempe, akom robil, tak ho proste považuje niekto za vyhoreného. Hej? Je to taký veľmi nepríjemný stav. Súhlasil by som s tebou, že sa do ňoho asi dostaneš tým, že máš dlhodobý stres proste z niečoho, kľudne z práce alebo z nejakého projektu a vlastne nevidíš nejak manifestovať tie výsledky toho stresu. Hej? Že snažíš sa, makáš povedzme aj po nociach alebo makáš pod tlakom a vlastne nikto ti ako keby nedocení vlastne tú tvoju robotu. A väčšinou to býva aj, že sám si presne naložíš takýto, že sám si zapričiníš to vyhorenie, alebo v prípade to vždycky je, alebo väčšinou prípadov si to sám zapričiníš, že proste snažíš sa, máš na seba veľké nároky, hej, čo je niekedy dobré, ja tiež podľa mňa mám na seba veľké nároky, čo ma vyslovene, že posúva každého človeka, ale hej, potom sa to môže ukázať takýmto, že vyhorením a presne, že nakladáš si veľa práce na seba, hej. Máš potom deadliny, nestíhaš veci, stres a teda zoberieš si prácu domov, po nociach potom robíš, zobudíš sa unavený, psychicky aj fyzicky už niekedy, hej. Nestíhaš možno ani ten súkromný život potom a to už by som nazval, že už sa to blíži pomaly k takému vyhoreniu, hej. Dobrá, už keď o tom takto rozprávaš, tak bol si ty niekedy vyhorený alebo mal si ty nejaké také ťažšie obdobia, povedzme, že v kariére vo VZU, že kedy si sa fakt cítil už že blízko tomu?
akože blízko by som povedal, že hej, že nepovedal by som, že som bol že vyslovene vyhorený, ale že blízko už boli akoby nejaké známky, ktoré som vnímal, že už je celkom dosť, ale tu v našej kultúre firemnej sme akože veľmi transparentní, akože zase sme všetci kamaráti, či si stážista, či si nejaká C-čková rola u nás, my sme vyslovene, že kamaráti a proste držíme proste pri sebe. A takže ja som proste, už som mal nejaké akoby také známky, bolela ma hlava každé ráno, proste som stával s nechuťou. Bral som si prácu domov, potom som bol unavený, hej, lebo mi prišlo, že som v kuse iba pracoval, že som zanedbal možno aj taký ten súkromný život. Tak som začal o tom baviť s ľuďmi tu u nás vo firme a vyslovene, že chalani mi tu pomohli, hej, že OK, proste buď deleguj veci, hej, alebo proste rieš to inak. Nauč sa povedať nie, hej, to je veľká známka, alebo veľká súčasť vyhorenia je to, že niekedy nevieš povedať nie. A každý potom príde za tebou, dá ti nejakú úlohu, možno aj takú úlohu, čo by mohol hoci kto iný zobrať, aj keď máš ty toho veľa, tak zoberieš tú úlohu, nepovieš to nie a zoberieš si to a máš ďalší stres. A robí sa ti takéto kolečko, čo sa mi dialo, lebo som nedokázal povedať nie veľakrát. A potom to také dopadlo, ale začal som to riešiť a už podľa mňa, že už takéto momenty nezažívam, lebo som si to vedel vybalancovať a zachytiť podľa mňa ešte taký správny čas, kedy som nedošiel k tomu vyhoreniu úplnému. Za mňa si to krásne vlastne zachytil, že aj už jednak, že jak zistiť možno, že si vyhorený, že ono sa to u každého asi prejaví trochu inak. Hej, je to v zásade celkom aj individuálne, ale že dá sa to tak všeobecne nazvať takto. Hej, no keďže u nás vo firme bereme dosť vážne aj to mentálne zdravie, ale všeobecne mám pocit, že aj na Slovensku to není úplne tak brané. Že až na takú mieru alebo na takú váhu, ako je fyzické zdravie. Ale za mňa, že najskôr to zistíš na tom mentálnom zdraví vlastne. Že začínaš vyhorievať, keď proste nemáš motiváciu, musíš sa nútiť do veci, si konštantne unavený, hej? Si konštantne pod stresom, nevieš, čo si stále na prstoch proste a pohybuješ sa. Ale podľa mňa si strašne veľa ľudí to začne uvedomovať, až keď to prejde do tej fyzickej časti vlastne, kedy ja mám napríklad toho dobrý príklad, že som strašne veľa pribral, hej, vo strašne krátkom období, lebo ja som vlastne stratil tú motiváciu, keď som robil počas školy a tým pádom, jak som začal zanedbávať aj to fyzické zdravie kvôli tomu mentálnemu zdraviu, lebo som nebol motivovaný, tak vlastne až vtedy som si všimol, že OK, ja vlastne degradujem aj fyzicky, ale tú psychickú časť som si nevšimal. Čiže preto je za mňa dôležité, že aj v tej vašej firemnej kultúre, v tej modernej firme by to malo byť tak, že sa bavíte s tými ľuďmi, tak ako my robíme, že máme nejaké one-on-ones, nejaké feedback sessiony, kde vlastne sedíme, hlavne v tíme, keď si blízko toho človeka, tak asi cca vieš, čo sa mu deje a vieš vychytať niekedy, že OK, že vyhorieva už, alebo je taký, že nedodáva mi až tak dobrú robotu, že čo sa stalo, vieš, že dnes si to ty, tak proste pokecaš s ním. Hej. Že presne, ja si neviem predstaviť, alebo u nás tu vo firme, hej, že by som mal nejaký problém takýto, čo by sa mi stále dial a neviem si predstaviť, že by mi niekto nepomohol vyslovene. Že tu v našej kultúre to je v zásade také, že už to je vnímaš ako takú, že možno niekedy samozrejme, že tí ľudia ti proste pomôžu, hej, že zdržíme proste jak tým, čo je za mňa, že super. Lebo možno v iných firmách neviem popravde, ak to funguje, ale nemusí to tak fungovať, hej. Že si niekedy odkázaný sám na seba, tu mi príde, že držíme jak tým, hej. Hej, a to je na tom za mňa je to najdôležitejšie, že vlastne keď už cítiš tie znaky toho vyhorenia a máš nejaký tým ľudí, ktorým dokážeš dôverovať okolo seba, tak im treba komunikovať. Hej. Lebo presne, ak si ty hovoril, že keď nevieš povedať nie a niekto dojde za tebou tak, a dá ti task, tak on nejde za tebou so zlým úmyslom vždycky. Že on ti nechce spraviť zle. Hej, on sa vie na teba spoľahnúť, tak ti dá task a ty mu nevieš povedať nie, tým pádom ty budeš mať iba viac a viac taskov a tým pádom budeš prikladať vlastne do toho ohňa, kým nezhoríš. Kým nezhoríš, vyslovene. No. Bude z teba iba popol. Hej. Dobre. Mal by si ty ešte z tvojej strany nejaké odporúčania pre ľudí možno, že okrem tej komunikácie, že čo sa dá robiť, možno nejaký work-life balance alebo nejaké takéto buzzwordíkové veci? Podľa mňa je dôležité mať tú hranicu, hej, že
uvedomiť si včas ešte ideálne, že už to je reálne dosť. Že kedy to je dosť. Čo môže byť si tú asi pre hranicu. každého Je individuálne. to veľmi individuálne. Hej, že niekto sú silnejšie povahy, sú slabšie povahy. Každý to zvláda inak. Aj ten stres prirodzene človek zvláda proste každý troška inak. Niekto zvláda super, hej, že máš veľa stresu a proste prejdeš tým jak proste frajer. Niektorí proste položia aj najmenšia vec. Je to veľmi individuálne. Ale mať vyslovene, že balans. Hej. Keď ti to podľa mňa už ovplyvňuje súkromný život, takéto vyhorenie alebo tieto známky, že proste si negatívny na ostatných ľudí, alebo ti to ovplyvňuje vzťahy tvoje súkromné, alebo aj pracovné, buď si negatívny, alebo nemáš čas, hej. Lebo v práci sa proste, do práce ideš akože dať to najlepšie zo seba von a do súkromia si necháš to najhoršie zo seba potom. A potom to tak aj niekedy vyzerá, že potom máš pocit, že sa ti nedarí v ničom, hej. A už to je, tvorí to vyhorenie. Hej. Takže udržať si vyslovene ten balans, že kedy je stop a vedieť ho odchytiť čím skôr. A podľa mňa taký, že fajn je, že hej, treba sa starať aj samého o seba. Či to je možno nejaké to mentálne zdravie, alebo aj takéto fyzické. Napríklad mne veľmi robilo radosť, kedy ešte pár mesiacov dozadu som vyslovene, že kašľal na seba, že som proste išiel, že iba pracoval a iba som celý deň sedel a nič nerobil a proste bolo mi zle, že proste čo robím, hej. A potom som si uvedomil, že OK, že proste treba to zmeniť. Zachytil som to ešte ten správny čas a začal som chodiť do fitka, snažil som sa stravovať lepšie. A takéto maličkosti, čo možno ani si človek nemyslí, že by možno ti ovplyvniť niečo, že nedáš si McDonald's, ale dáš si možno niečo zdravšie, že ti to ovplyvní nejak, ale reálne to ovplyvňuje, lebo sa potom cítiš lepšie zo seba a to sa ti preniesie do toho súkromia, do tej práce. Aj to fitko, hej. Hej. Tak ja som už pozeral veľa takých strašidelných videí. Strašidelných z toho, že vlastne je tam taká fráza, neviem, či Andrew Huberman alebo kto to hovoril, že vlastne človek, ktorý celý život pije a fajčí, ale cvičí, tak sa dožije dlhšie ako človek, ktorý nepije, nefajčí, nebere drogy, ale sedí. Hej, toto pre mňa bol taký reality check, kedy som už začal vážnejšie brať vlastne to fyzické zdravie a rovno s tým aj to mentálne vlastne, tú motiváciu a tak ďalej. Kedy som bol taký, že dobre, že nemôžem sedieť asi potom celý deň na riti, lebo je jedna vec akože byť nejak že vyhorený a tak ďalej, o tom, čo sa bavíme, je druhá vec byť proste workoholik, kedy si že extrémne zapálený proste za tou prácou. A podľa mňa aj ten balans, o ktorom si ty hovoril, je dôležitý aj pri takomto štýle, kedy reálne ten workoholizmus je vlastne tá druhá časť toho spektra. Hej, že vyhorenie je asi to najhoršie, čo môžeš mať, proste, že sa ti nič nechce robiť. A workoholizmus je naopak, že proste robíš všetko stále, proste celý tvoj život sa točí okolo práce. A čo akože pre niektoré firmy nemusí byť zle, hej, ale ani pre niektorých ľudí. Hej. Ale je dôležité proste presne, ak si ty hovoril, že nájsť si ten balans a vlastne začať sa venovať aj sebe, aby aj ten workoholizmus sa vlastne nepretavil do toho, že postupne si naložíš toľko, že vyhoríš a nebudeš ani zdravý a vie to mať aj dlhodobé následky. No, presne ako hovoríš, je to tiež individuálne, že workoholizmus sa dá nazvať, že niekoho to proste môže baviť proste, hej. Že robím celý deň a mňa to proste baví, hej. Čo je podľa mňa fajn, hej. Že nie je to vyslovene zle, len akože tam treba dávať pozor na tie známky, či už to nejde do toho vyhorenia, ale že keď to človeka baví, podľa mňa, že je to super. Že keď robíš to, čo ťa baví, tak nerobíš ani jeden deň v živote. Presne tak. Dobre, máš možno nejaké rady, keďže trošku ťa akože možno aj uvediem viacej, že ty asi robíš na veľa dôležitých projektoch vo VZU vlastne, ktoré sú aj low pressure, aj high pressure podľa klientov a tak ďalej, že ako vlastne a mal si akože svoj nejaký journey proste, ktorého si išiel, že došiel si sem asi ako úplný stážista a že vedel si veľmi malinko z Open Labu a vlastne si sa vypracoval na proste seniorného developera, ktorý si dokáže zastrešovať projekty sám, že aké sú tvoje napríklad, že rady pre ľudí, alebo keby sa s niekým bavíš proste, kto nie je ja, ale hej, začína programovať, tak v tej práci tíme, že ako vlastne dosahovať nejaké tie pracovné výsledky, ako si plniť povinnosti bez toho možno, aby si vyhorel, že
nejaké možno, nemusíš dávať ani typy, triky, ale proste, že taký všeobecný framework alebo všeobecný mindset, že ako dostať robotu a nejak si ju rozložiť proste a robiť na tom, aby si vedel dávať výkon proste konštantne a nie nejak, že nárazovo, alebo možno povieš, že je lepšie nárazovo dávať výkon alebo niečo, čiže môžeš kľudne toto rozviť. Napríklad, keď som začínal, tak snažil som sa, proste strašne ma to bavilo, začiatku aj teraz ma to samozrejme baví, ale že snažil som sa, robil som čo najviac, čo som mohol. A už aj vtedy som mal možno nejaké známky, že som bol už možno že nervózny, frustrovaný z toho, že som chcel možno nejaké lepšie výsledky, ktoré som si dal sám zo seba, že taký tlak, lebo od stážistu v zásade nikto nečaká nič extra, hej. Proste si tu, učíš sa, proste my ťa tu podporíme, proste jak najlepšie vieme. A ty hlavne v tom období, keď sme my začínali, tak to tak bolo. Hej. Aj teraz je to tak, ako či. Hej, ale už zapájame trošku lepšie stážistov, že už sa im venuje človek 24/7, áno, že není to tak, aké sme boli my, že došiel si, hodili ťa a rob si proste, pýtaj sa, keď máš problém, hej. Áno. Ale jo, sorry, môžeš pokračovať. No, takže takto som začínal a proste chcel som proste lepšie výsledky, hej, snažil som sa a už som bol možno aj troška frustrovaný a napríklad, čo ma aj potešilo v ten moment, čo som ani nikdy nečakal, ten moment, že napríklad Gríši, čo je náš vlastne CEO, tak mi napísal proste DM, predtým som s ním ani nikdy nejak extra nekomunikoval, keď sme sa videli skoro každý deň, tak mi napísal, že hej, že vidí, že sa snažím a proste, že si to váži a tak ďalej, že to je proste super, ale že mám akože mať nejaký ten balans a vedieť povedať nie, hej, na niektoré veci. A už vtedy mi to povedal, tak už vtedy som to mal v hlave. A toto ma napríklad tak veľmi motivovalo, že niekedy, keď človek frustrovaný a proste chce mať lepšie výsledky, tak stačí proste iba, aby počul niekedy, že hej, že vidím, že sa snažíš, že robíš to super, hej. To proste niekedy človeka tak namotivuje, že bude robiť ešte 3-krát lepšie tie veci. Alebo oveľa viac, hej, tiež individuálna vec. Hej. No a tak. Hej, za mňa je to aj dôležité vlastne nastavenie tej kultúry, aby som sa možno ja dostal k tým ako keby výsledkom, je, že na začiatku, hlavne aj keď dojdeš do nejakej novej firmy, tak chceš asi ukázať, že máš ja viem všetko, ja mám na všetko proste, že dávam to, ale vlastne keď tá firma má dobre nastavenú kultúru, tak ono ťa to veľmi rýchlo uprace, že pozri, že my nepotrebujeme niekoho, kto vie dať proste všetko, my potrebujeme niekoho, kto tu bude dlho a bude proste dávať konštantne výsledky a bude sa zlepšovať, hej. A vlastne to je za mňa, že ja keby mám dať radu niekomu, že proste jak nevyhorieť, je, že stanoviť si dobrú komunikáciu s ľuďmi, s ktorými robíš, nastaviť si správne očakávania proste jednak od seba a druhé aj od týmu, že povedzme, že robím od 9. do 5. hej, alebo kľudne aj od 8. do 6. to je jedno, hej, ale že mať toto očakávanie nastavené a proste povedzme o tej 6. to kľudne katnúť proste, hej, byť na telefóne, že stále keby sa nejaká produkcia zrútila alebo niečo, ale že o tej 6. povedzme idem sa venovať, neviem, deckám, idem sa venovať svojmu telu a tak ďalej, hej. Mať proste balans medzi aj prácou, aj životom a je to aj také akoby, že odreagovanie od tých pracovných vecí je proste niekedy, že vypneš hlavu a robíš proste, ideš do prírody alebo ideš zabehať, ideš do fitka, to je úplne iné, s inými vecami si robíš starosť v hlave, dá sa to tak nazvať, ale to ti presne pomôže. Hej, toto je podľa mňa to, čo veľa ľudí nevie a ja som jeden z nich, že ten aktívny oddych vlastne, že úplne vyhodiť tie pracovné veci. Samozrejme, asi keby som bol trošku nižšie v tej firme, že asi by to bolo jednoduchšie, lebo hej, vyhodím z hlavy nejaké deadliny a kód a OK. Že pri tých vyšších pozíciách je to samozrejme ťažšie trošku, ale aj tak je to asi to najlepšie, čo vieš spraviť, že proste po práci, jednak počas tej práce si to rozvrhnúť tak, aby ťa nič netlačilo cez deň a dávať tomu proste 100%, ale potom po práci by si to mal proste úplne vyhodiť z hlavy a ísť, neviem, do fitka, do sauny, prejsť sa s priateľkou, so ženou, s deťmi a tak ďalej. Proste úplne si vyklirovať tú hlavu, aby si ten ďalší deň mohol začať proste s čistým ruchom. Jo. Alebo pozrieť si film v kľude, hej, pre niektorých, aj to je oddych. Že proste fakt, že zrelaxovať niekedy. Akože môžeš buď robiť, alebo robiť niečo iné, robiť možno nejaké iné veci, alebo aj veľa študentov napríklad a stážistov, oni musia kombinovať aj školu, aj prácu. Akože tú prácu, ako hovorím, že nikto nemá od nich veľké očakávania, ale že je to aj kombinácia dvoch vecí, čo tiež robí tlak. Hej? Možno na tých stážistov tiež, oni majú v hlave aj niekedy
väčší stres z tých vecí, aj školských, aj pracovných, kombinácia. A keď chceš dosahovať výsledky tam aj tam, tak sa to niekedy môže fakt že zrútiť veľmi rýchlo. Takže... Hej, ale to vidíme aj, no, ja som to videl aj na sebe, ale aj všeobecne teraz na študákoch, čo máme, je, že začneš zanedbávať buď jedno alebo druhé. Presne. Že nikdy nedokážeš balansovať to tak perfektne, alebo zanedbáš tretiu vec a to bol z väčšej časti môj prípad, keď som bol na škole, a to je, že spánok. Hej, ja som strašne málo spal, ale napríklad ani tú školu som až tak nejak nepušoval, samozrejme som mal, že super známky, ale aj pracovne som dosahoval výsledky, ktoré som chcel. Ale tým pádom som musel obetovať niečo. Hej, vždycky máš proste trojuholník. Že... Alebo to bol ten súkromný život. No, súkromný život som nemal. ten nebol v tom trojuholníku. Že niekedy si to odnesú aj blízky, že buď rodičia, že keď si ešte v zásade na školách, tak v zásade máte blízky vzťah s rodičmi, alebo s blízkymi ľuďmi, alebo priateľkou, alebo s niekým a väčšinou, keď chceš kombinovať, tak si to niečo, z tých troch vecí si to niečo odnese. Hej no. Presne ako hovoríš. Ja som mal našťastie celkom skalný vzťah vtedy, čiže stačili pár hodín týždenne a potom víkendy. Ale som rád za to, ale určite by som neodporúčal ľuďom sa preťažovať proste zbytočne. Ak ste na škole, tak si to treba zbalansovať, proste to učenie, ten čas škole a to prácu a aj s nejakým osobným časom. Možno ak chcete byť akože extrémni makači, tak si dať radšej ten relax na víkend a kľudne cez týždeň makať, ale že tá zložka toho relaxu každý týždeň x hodín proste je must. Hej, že to není nice to have. Dobre, máš ešte niečo, s čím by si sa chcel podeliť o tvojej vyťaženosti, o tvojich skúsenostiach, ako s tým predísť? Podľa mňa je akože tak, bolo to spomenuté, ale že komunikovať, hej? A podľa mňa, že keď máš dobrých ľudí v okolí, tak určite ti pomôžu s týmto. Alebo pozrieť niečo na internete, hej, však internet má každý. No, skoro každý, akoby... Hej, kto asi pozerá tento podcast, tak asi má internet. Hej. Že treba niečo nájsť, skús zachytiť to proste moment, kedy už to cítiš a vyhni sa tomu. Jo, súhlasím. Dobre, ďakujem ti, Majo, za dnešnú príjemnú epizódu. Dúfame, že sme niekomu z vás pomohli týmto. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Keby máte nejaké otázky, tak to kľudne píšte dole do komentárov alebo na adresu modernafirma@vzeo.com, prípadne info@vzeo.com. Budeme sa tešiť na vaše otázky a vy sa môžete tešiť na ďalšiu epizódu. Ďakujeme. Čaute.